Talentovaná speváčka Sima Martausová počas svojich koncertov na východnom Slovensku navštívila aj Vranov na Topľou. V pondelok 4. mája svojim spevom v estradnej sále Domu kultúry potešila mnohých fanúšikov. Známejšie piesne z jej albumov Dobrý deň, to som ja a Na pravom poludni si spolu s charizmatickou speváčkou Simou Martausovou spievali počas koncertu aj prítomní v sále. Svoj dojem z vystúpenia pred vranovským publikom zhodnotila aj samotná speváčka. Tak ľudia, ktorí tu prišli, boli veľmi krásni a veľmi si vážim to, že tu boli a že nás tak podporovali svojim tlieskaním a lúskaním. Tak ja mám len pozitívne dojmy z atmosféry, ktorú ľudia vytvorili. Čo ťa tak najviac inšpiruje, alebo kde ťa tak najviac kope múza? Počula som, že v cukrárni, v tom teleráne, kde ešte? Tak mňa hoci kde, ja to nikdy nečakám, že kde príde nejaký nápad na pesničku. Ono to vždy tak nečakane príde, že niekedy je to vonku, v oblaku, v kuchyni, v kaviarni, v cukrárni, že ona prichádza, kedy ona chce, niekedy ja chcem. Väčšinou, keď si poviem ja, že chcem zložiť piesen, tak ono to nejde, že ono to musí samo prísť. Po dlhom záverečnom potlesku, prídavku a standing ovation v sále nám atmosféru koncertu opísali miestni Vranovčania. Koncert sa mi veľmi páčil, atmosféra bola taká pohodová, uvoľnená. Bolo vidieť, že speváčka má z hudby radosť, aj že kapela je taká zohratá a som rada, že dali aj moju obľúbenú pesničku. Nejako špeciálne očakávania som nemal, ale ako náhle Sima vybehla na pódium a začala z nej vyžarovať tá jej prirodzená ženskosť a vôbec ľudskosť. A v podstate sa to nieslo potom celým koncertom a vplývalo to, ja si myslím, že na všetkých prítomných vyslovene pozitívne. Ten koncert bol ako nejaká ľahká jarná pieseň, texty, hudba, všetko pozitívne. Koncert sa mi dnes veľmi páčil, mala som po celom tele zimom mravky, veľmi som si to užívala.